Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Podpredseda Maďarskej aliancie Girgi Dimesi už niekoľko rokov pozoruje, že slová, ktoré mali kedysi výrazne negatívny, až odpudzujúci význam sa používajú takmer bežne. Skrátka zdevalvovali, myslí si bývalý poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. V statuse na Facebooku uvažuje nad tým, kto alebo čo je tomu na príčine. Devalváciu slov má podľa neho na svedomí liberálna časť slovenského politického spektra a médiá, ktoré ju podporujú. Keď už na ľudí správne nezaberalo slovíčko fašista na konzervatívne naladených voličov, našli si voči politickým oponentom slovíčko hanební. No a aby svoj vplyv upevnili, tak v poslednej dobe hovoria o najlepšie medzinárodnej hambe. Fašista sem, fašista tam. Začalo sa to slovom fašista skloňovaným vo všetkých pádoch. Fašistami boli najprv kotlebovci, ďalej to boli ľudia vyznávajúci národné a konzervatívne hodnoty, podporujúci tradičnú rodinu, odmietajúci ideologický import zo zahraničia či kolonizáciu migrantmi. Následne boli ako fašisti nálepkovaní už všetci, ktorí mali iný ako progresívny názor. Toľko fašistov na meter štvorcový ako na Slovensku nemali nikde na svete. Aspoň podľa progresívcov a ich červených denníkov. Čo potom, že nikto, kto tú nálepku dostal, nechcel meniť demokratický systém, nezavádzal totalitu, nechcel meniť štátne zriadenie. Nie si osvietený progresívec, si fašista. Bodka. Nadužívanie slova fašista bolo tak intenzívne, až úplne stratilo svoj pôvodný význam a ľudia prestali naň reagovať. Gratulujem, píše Dimesi, našli si aj ďalšie slovíčko. Ďalším v rade bolo slovo hanebný. Hanebný bol výsledok volieb, hanebná bola vôľa ľudu, ktorá si zvolila konzervatívnu vládu, hanebné boli zákony, ktoré prijímala, to, že ich posvetil aj ústavný súd, už nikoho nezaujímalo, stačilo, že mali tú správnu nálepku. Hanebnou sa stala zahraničná politika, hanebným suverénny názor a jeho nositeľ. Proste čistá katastrofa, myslí si Dime si, aby toho nebolo málo. No a napokon majú nové slovo, ktoré si osedlali, hamba tentokrát aj s prívlastkom svetová. Posledné dni je hambou demokraticky povedať názor, ktorý im nevyhovuje, ktorý vybočuje z ich progresívneho videnia sveta. Hambou je nechodiť do Bruselu v hlbokom predklone a očítavať partnerom spier. Hambou je nezraziť okamžite opätky. Problém je, že ak progresívci budú svojimi nápadmi reálne robiť hambu slušným ľuďom, tí si ju spočiatku ani nevšimnú, no negatívne dopady skôr či neskôr pocítia. Až sem sme sa dostali, uzatvára dime si svoj status.